Nemáme ešte presné informácie, ale vieme vám povedať, že hodnota pašovaného tovaru, ktorý sme zadržali, je niekde medzi 15 a 20 tisíc eurami. Ak nie, dvojnásobok teda. A čo pašeráci? Podarilo sa ich chytiť? Nie. Sú nejako špeciálne školení a cvičení a trénovaní, lebo uštvali každého nášho dobrého muža. Takže... Pán Bubán, ja vás poprosím. Ja som kapitán Bubán. Ja vás poprosím, aby ste nevstupovali do rozhovoru. Ja potrebujem vyjadrenie náčelníka, áno? Áno, ale ja môžem, my sme zohratá dvojica. Žiaľ, páchateľov trestného činu pašovania sa nám nepodarilo chytiť, ale máme dodávku plnú tovaru. Už sme na základe evidenčného čísla začali pátrať po majiteľovi. Toto auto je evidentne kradnuté. A ja iba dodám, že máme jasné indície, kto za tým všetkým stojí. No to sú iba dohady, zatiaľ s tým nemôžeme ísť na verejnosť. No tak to je asi zatiaľ všetko, čo vám vieme na teraz povedať. Áno. Prípad živý a nadiaľ sa vyšetruje. Ďakujem vám veľmi pekne, pán náčelník. Ja ďakujem. Ja by som ešte teraz mohol by ste... Toto bol Šimon Kováč, riaditeľ hraničného oddelenia v Krivom. My tento prípad budeme nadalej sledovať a informovať vás. Pre Východoslovenský magazín. Ha! Daniela Pešlová. Prepašte, mohol by som teraz už iba ja? Už mali iba taká drobnosť. Už nebežíme. Počkajte, ja vám potrebujem 2 minúty. Ja mám 40 sekúnd na celú túto vec, áno? 40. Tak dobre, viete čo, urobte jednu reportáž so mnou a jednu s ním. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, pán náčelník. Keď budú nové informácie, určite nám volajte. Ďakujem, No aha! Tak toto je tá vaša demokracia, dobre, mňa neumlčíte. Upokoj sa. Ale čo sa mám upokojiť? Ja som slúbil mojej žene, že budem večer v správach. Ale veď tam budeš, nebuď smutný, však si sa tlačil do kamery ako besný. Ale prosím ťa pekne, no a ty tiež. Čo? He? Musíš si to celé uzurpovať pre seba? Najprv, nie, ja tam nechcem ísť, nepočujem. Ale prestaň, však mi dávala stále nejaké otázky, tak čo som mal robiť? Prestaň, vieš čo, ja dúfam, že si spokojný.